3 náhodné slova. Chodník, fontána, auto. Wow. Opíšte mi ešte raz miesto vraždy. Vravím, okolo šlo auto. Akej farby? Červenej, Ako jahoda? skôr krv. Aká náhoda? Síta červená ako na vlajke nášho národa. No dobre, ale zavraždeného aj niekto nabodal. Nejaké vražedné predmety? Jediné, čo mi napadá, bola tá betónová socha, čo z nej vyteká voda. Dá sa povedať, že fontána? Asi áno, dáno, kámo, nemám páru, ako sa dá niekto zabiť fontánou. Možno príhodnejšie by boli tie kúsky pohárov. Aké kusky pohárov? Žiadne kúsky pohárov, iba fontána s veľmi ostrovite sanou tvárou. Počkať, pán svedok, to je faktor vhodný, ktorý by opisoval pôvod jeho rán bodných. Vzhľadom k tomu, že ste s obeťou opustili podnik len 5 minút pred vratom. Hokej zabil ho chodník, zavraždeného som pozval na 2 pivúka, ale pitie išlo ako exponenčná krivka. A keď sme skončili, no tak už aj značne krivkala. Pri fontáne pred krčmou bol psi výkal, šmykla sa mu noha, spadol na svoj pohár. Ja mu vravím Boha, on už videl Boha, snažím sa mu pomôcť, ale nemôžem. Môjho kámoša zabil chodník od hovien.